Si zahrám zo všetkých brawlerov, ktorí sú v Brawl Stars. Tak si niečo daj dobre k piťu, k papáňu a poďme na videjko. Let's go! Takže ja ti to asi upresním. Asi tomu nechápeš, ako môžem hrať za všetkých brawlerov, keď mi ešte chýba ceca... moc mi nejde matika, takže typnem 15. Neboj sa. Nie, 16. OK, WTF, kamo, WTF, proste. Nerieši borci. Takže o čo v tomto vlastne ako pôjde? Vyberám si na začiatok random brawlera. Budem hrať hier, koľko chcem, až kým ma to treba neprestane baviť alebo niečo. O toto video bude trošku dlhšie, takže fakt daj like a odber na tento kanál. Inak tu máš môj druhý kanál, ktorý je tiež veľmi good, takže sa určite môžeš pozrieť. A ideme oživiť tento kanál. Takže oživiť ako prosím, to je jedno. Takže v čom počíva táto hra? Alebo táto challenge, tak vlastne vyberám si na začiatok jedného brawlera z mojich 78. A vlastne pôjdem si dať vlastne solo a vlastne ten brawler, ktorý má v tom solu vlastne akože kill, nie? Tak si musím dať toho brawlera, ktorý má killov. Ak tomu nechápeš, tak uvidíš. Ale môj teraz hlavný cieľ je vyhrať vlastne celé to solo, až vtedy môžem prestať. Tak poďme na to, borci. Takže ja som na to celkom zvedavá pre mňa, pretože akože vybrala som si dobrého brawlera, ako Kit, viem s ním hrať, ale celkom som už dlho nehrala a vidím, že je tu dosť Edgarov a podobne. Takže tak. Hanta už je nejako nasrata na mňa. Dobre, my si toto zoberieme a ideme sa pokúsiť niekoho asi killnúť, by bolo dobré. Ale samozrejme by bolo mega dobré, aj keby sme sa začali trošku aj v tých power neviem čo. OK, tam vidím, že je celkom rušno, takže tam asi úplne nejdem. Najprv sa trošku natryhardím, že jo? A asi môžem skočiť na buď Beu alebo na Nitu. Ale ja zatiaľ nechcem skákať na nikoho. Takže si počkajte ešte, bude to ešte zaujímavé. Ja sa toto natryhardím, no lomeno naučím, pretože nikto tu reálne není. Takže to je celkom výhoda. No, Borka tu ku mne vlastne hodila nejakého tohto. Ale toho ja rýchlo stokujem, takže pohoda. OK. On je niekde tu nie. Si to zoberiem. A ja skočím na tú kaze, kámo. Easy. Počkám, kým sa mi doplňa. Inak mám 11, čo je dobré. Ak vyhrám túto hru, tak to sa akože neráta, pretože musíme mať viac tých hier, hej, aspoň 5. OK. Kurník. Som sa si prezradila. Ale je to ešte furt 5. Takže zaujímavé. Ale my teraz skočíme a bim bam boom si dead. A mňa asi zabije Maco, aj keď nie je dobré. Kámo, potrebujem sa healnúť. Sme v top 2, což je akože dosť cool. Nie akože na prvú hru. Ale tak s Kitom to je celkom easy, ako čo si budeme. Ok, niekde tu proste musia byť borci. Podľa mňa budú niekde tuto pozaliezaní. Máme 13 reálne, takže za to môžeš dať like a odber. A tu je proste livujúca Kitka, takže nice, easy. Na borca skočíme a proste borec je dead, si myslím. OK. Poď, kámo, poď. No. Nice, pekne, kámo. A to bolo pre toto video všetko a čau. Ale nie, kámo, ale nie. Samozrejme, vyhrali sme sa prvé miesto a nikto nás nezabil. Ale ako posledný, kto tam bol vlastne, neviem teraz, jak sa volá, sorry. Ale... Finga ešte nemám borčí, takže GG. Baro tam bol, sa mi zdá, ako posledný. Môžeme si dať tento parádny skin.
A musíme s ním, teraz sa to začína, akože že musíme vyhrať, aby sme skončili a vlastne dokázali túto challenge akože vyhrať, takže nice. Inak, daj like a odber. Viem, že to už hovorím asi pre niekoľkýkrát, ale videjka ma to zbavia, za chvíľku by mal výsť aj prvý short, takže sa na ne môžeš určite tešiť. A ja s ním moc neviem hrať, akože priznám sa, hej. Takže možno, bude to také okaté, si myslím. Ja mu to rozbijem. Poď. Poď ešte. Ale zabil ma bol, takže to bude celkom good. Ľudia, schválne si všimnite, koľko mám trofejky, ale ja som to celkom tryhardila. A už mám 30 000, akože viem, že to nie je nejak brutál, ale mne to stačí. Mám tohto demonického, sa mi zdá, hej. Takže poďme a musíme s ním vyhrať, aby sme dali túto challenge. Borci. Ale akože nesťažujem sa, baví ma toto natáčanie vlastne dosť. Poslednou dobou, takže good. A poslednou dobou sa mi to aj akože ľúbi, že to natáčanie a podobne je akože fakt super. Poslednou dobou ma to ako fakt začalo baviť a práve ma začal baviť aj tento kanál. Viem, že asi týždeň som nevydala od toho informačného video, pretože som mala dosť veľa roboty, takže sorry borci. Ale snažila som sa, aby vlastne nejako brutálne nezasiahlo, takže tak. Ide po mne. Borka si myslí, že je to nič. Dobre, kašľam na ňu proste, Borka je blbá. Bez urážky, alebo s urážkou, kto to má rozoznať. Proste to tokujeme a čo? Ona to čo nezískala, lebo tu príde táto Borka nič moc. Ale tá Borka ide aj po mne, dobré, kúdu klince. Come on, má to nového. Toho inak chcem strašne aj ja, akože. Awesome. Okay. Kamo, El Primo. Som vlastne chcela nalákať na tú moju pastičku, ale zabil nás El Primo, čož znamená, že si dáme teraz El Prima. A ja si dám tohto, kamo. Ja som ho strašne akože dlho získala. On to bol asi pred 2 rokmi tento skin, takže neviem, či sa teraz dá kúpiť. Alebo tak niečo, ale ja ho mám, takže good. Borci, maximálne je 13:29 a ja tu pre vás natáčam videjko, takže nice. Jo, ako nie je to nejako brutálny čas, ale tak čo už, jo. Dobrý. Kamo, on extrémne vrčí, akože on je nejaký pes alebo čo. Som trošku nepochopila, akože úplne. OK, to borec tryhardí úplne, ty kukšo. On je nie za mnou. Skočíme na ňo easy. Oh no. Kamo. No. Prečo? Ale zabil nás Chester, mi zdá, ak sa nemýlim. Cordelius, sorry, ja tých dvoch si furt mýlim. A kamo, toto je môj obľúbený brawler. Mám na neho celkom Sigma bojovci veci, takže aj nejaké gadgetky tam sú, takže good. A teraz si myslím, že máme celkom dosť veľkú šancu vyhrať, lenže tu budú silnejší hráči, takže toho sa celkom bojím, ale mali by sme to dať. Tak let's go. Kámo, ja mám extrémnu chuť na popcorn proste. Neviem prečo, mám proste strašnú chuť na popcorn. OK, nevadí, že nás hituje, proste nie je to u nás nejako brutálne, takže pohoďa.
Myslím. Dobre, ja sa tu nalutujem trošku. Druhý. Borec vie. Neháme tak. Kámo, to je Miko tu je. Maga. Počkej, tak to nie je Miko. Oni sú dvaja, aha. Ok, Borec chce tímovať, ale ja netímujem. Ty boko. Ok, proste borci sú pozaliezaní. Ja neviem ani, kto ma zabil, borci. Akože fakt, že úplne neviem, kto ma zabil. Takže sa ideme pozrieť na zázory, borci, nevšimol som si, kto ma vlastne zabil, takže zase ospravedlňujem, ale máme zase veľkú šancu zase vyhrať, takže wow. Brutál. Ok, let's go. Kámo, proste to musíme, že brutál. Ok, si dole, kámo, ja sa s tým easy. Kámo, vravím, že máme brutálnu šancu na výhru. Teraz akože. Nidej, kámo, nemáme sa náladu. Nita je nitka, kámo. Viem, že sa to nerimuje. Kámo, a schválne mi napíšte dolu do komentárov, ako sa cítite na to, že proste ani nie za týždeň, proste, že je nejaká škola proste. Že jak sa proste cítite. Že či to ako vnímate, akože cool, alebo niečo. Alebo že či si myslíte... Kámo! Či si myslíte, že si úplne akože v čavese, hej? Kámo, ale je to tam, takže teraz je ukončenie tohto videa. Ak chcete, tak môžeme kľudne natočiť viac takýchto podobných videí, pretože mňa to celkom baví a podľa mňa aj vás. Takže nezabudnite na like, odber a čau!